Pán primátor, aká udalosť sa dneska u vás v Ďudinciach koná? Tak dnes si pripomíname oslavami 72. výročie Slovenského národného povstania. Súčasťou týchto oslav dnešných v Ďudinciach bol pietný akt kladenia vencov pred budovou mestského úradu, kde účastníci tohto pietného aktu potom pokračovali lampionovým sprievodom na amfiteáter, kde pokračujú oslavy kultúrnym programom. Vzácnym hosťom dnes tohto kultúrneho programu je Horehronská kapela na čele s pánom Ambrózom. A súčasťou celého tohto kultúrneho podujatia na amfiteátri je slavnostné zapálenie vatry a opekanie opekacích balíčkov, ktoré dostávali účastníci lampionovho sprievodu za odmenu. Názov pre všetko alebo nič. Pre mňa to znamená minulosť. Ešte je tu stále čas pre návrat, čo stopne všetku nenávisť. Dať iné meno pre prežitie, nazvať by sme to mohli mier. Ešte je stále čas vrátiť sa späť, zastaviť všetku nenávisť. Názov preto je budúcnosť. Nazvať by sme to mohli mier. Mier to je cesta, čo pôjdeme ňou, každý krok na tej ceste. Mier je spôsob, ako pracujeme. Mier je spôsob, ako hráme sa. Mier je sen, čo modlíme sa zaň. Mier je predstava naša budúca. Mier je cesta, ktorou pôjdeme. Mier je spôsob, akým žijeme. Vo všetkom, čo odlišné zdá sa byť, všetkých veciach, ktoré poznáme, mier je spôsob, ako vnímame sa. Mier je spôsob, ktorým rastieme. Áno, ešte je stále čas pre návrat, čo stopne všetku nenávisť. Dať iný názov pre život, môžeme ho nazvať mier. Milé dámy, vážení páni, milí spoluobčania. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal na dnešných oslavách 72. výročia Slovenského národného povstania, aby som v našom kúpeľnom meste Dudince privítal vzácnych hostí, a to prednostu okresného úradu Krupina, inžiniera Petra Filuša.
zástupcu primátora mesta Dudince a zároveň riaditeľa obchodného oddelenia Kúpeľov Dudince akciová spoločnosť pána Martina Beňucha. Podpredsedu oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pána Miroslava Pristavku. Zástupcov miestnych cirkví, a to farára rímskokatolíckej cirkvi pána Michala Baláža a kaplána evangelickej cirkvi Habsburského vyznania v Dudinciach pána Jana Tóta. Zároveň vítam všetkých ďalších vzácnych hostí a jedného z nich, prednostu okresného úradu v Krupine, pána Filuša, pozývam k mikrofónu. Vážení hostia, vážení občania, zišli sme sa dnes na slávnostnom akte, aby sme si pripomenuli 72. výročie Slovenského národného povstania. Práve tieto dni sú dňami udalostí Slovenského národného povstania a preto si ich treba pripomínať a vážiť si históriu slovenského národa. Pripomínať si to, čo nás formovalo, čo nás utváralo, čo utváralo našu podstatu a čo nás doviedlo medzi vyspelé štáty civilizovaného sveta. Stali sme sa súčasťou európskeho celku, pretože sloboda, demokracia a spravodlivosť sú aj našimi hodnotami a boli hodnotami mnohých statočných ľudí, ktorí pre slobodu, demokraciu žili a umierali pred nami a ktorým vďačíme za to, že písali naše dejiny statočne a so vstýčenou hlavou. Títo ľudia boli presvedčení o správnosti svojho konania a vedení túžob po slobode a spravodlivosti čelili nielen početnejšej, ale aj skúsenej nemeckej armáde a môžeme povedať, že Slovenské národné povstanie je v slovenskej histórii výnimočným počinom a nemusíme zveličovať, že malo vojenský a politický význam. Slovenským národným povstaním sme sa prihlásili k protihitlerovskej koalícii a k tým myšlienkám, pre ktoré je obrana slobody a spravodlivosti tým najvyšším cieľom. Slovenské národné povstanie bolo najvýznamnejším revolučným vystúpením Slovákov v histórii Slovenska. Vieme, že centrom povstania bola Banská Bystrica, a vieme aj to, že nemecké jednotky povstaleckú armádu porazili v noci z 27. na 28. októbra roku 1944 a časť jej jednotiek prešla na partizánsky spôsob boja a partizáni pokračovali v bojoch proti nacistom až do skončenia a oslobodenia do jary roku 1945. Teší nás, že mnohí pamätníci a priami účastníci revolučných dní sú dôkazom, že v tomto boji sa prejavila hrdosť a odhodlanie národa ubrániť si slobodu a právo na život. Preto, vážení občania a vážení hostia, sme zaviazaní vďačnou spomienkou na všetkých tých, ktorí sa rozhodli vstúpiť do ozbrojeného boja a brániť svoju krajinu pred nacistickými okupantmi a v tomto boji stratili svoje životy. Naša vďaka patrí pravda, že aj všetkým tým, ktorí sa usilovali odkaz a duch povstania nie z povojnových 10 ročiach, hoci to vtedy nebývalo ľahké a bez rizika. Nezabúdame ani na občanov z krajín protifašistickej koalície, ktorí sa neraz v prvých bojových líniách stretli so spoločným nepriateľom a na slovenskej pôde položili svoje životy. Naša vďačná spomienka patrí všetkým, ktorí prispeli porážke nacizmu a k nášmu oslobodeniu. Preto čest ich pamiatke. Prajem vám všetkým krásny večer a mierové nebo nad hlavou. Ďakujem vám za účasť na tejto slavnostnej časti pietného aktu pri príležitosti oslav 72. výročia Slovenského národného povstania a zároveň vás chcem všetkých pozvať do Lampionového sprievodu, ktorý teraz začne spred budovy Mestského úradu a ktorým sa presunieme na amfiteáter, kde bude pokračovať oslava Slovenského národného povstania a ďalším kultúrnym programom po hymnickej piesni. Takže nech sa páči, zoraďte sa do Lampionového sprievodu, preberete si teraz svoje stupenky, jednak na ten kultúrny program, jednak na prebratie opekacích balíčkov. Na kráľovej doli stojí
Od každej odpíšte tej mojej materi. Od každej odpíšte tej mojej materi. Milé dámy, vážení páni, milí spoluobčania, dovoľte mi ešte raz vás všetkých pozdraviť a privítať na dnešných oslavách 72. výročia Slovenského národného povstania. Ešte raz medzi nami vítam vzácnych hostí, a to prednostu okresného úradu v Krupine pána Petra Filuša, primátora mesta Krupina pána Radoslava Vazana, zástupcu primátora mesta Dudince a riaditeľa obchodného oddelenia kúpeľov Dudince akciová spoločnosť pána Martina Beňucha. Vítam medzi nami podpredsedu oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pána Miroslava Pristavku. Vítam medzi nami poslankyne a poslancov mestského zastupiteľstva Dudinciach, ako aj ďalších vzácnych hostí. Vážení hostia, milí spoluobčania. Smutné spomienky sa vynárajú v našich mysliach vždy, keď sa zahľadíme na meravé pomníky, ktoré stoja na pamiatku padlých bojovníkov v Slovenskom národnom povstaní. Zišli sme sa dnes na slávnostnom akte, aby sme si pripomenuli 72. výročie Slovenského národného povstania, ktoré je zapísané v dejinách slovenského národa. Bolo jednou z najvýznamnejších kapitol histórie nášho národa svojím rozsahom, počtom zúčastnených a dĺžkou trvania. Bolo jedným z najvýznamnejších prejavov európskeho protifašistického odboja. Povstanie dokázalo, že náš ľud sa nezmieril s dobyvačnými plány fašistického Nemecka a svojím odporom sa postavil k väčšine európskych národov. Slovenské národné povstanie dokázalo zmobilizovať 10 000 ľudí. Títo ľudia, presvedčení o správnosti svojho konania a vedení túžbou po slobode a spravodlivosti, čelili nielen početnejšej, ale aj skúsenejšej nemeckej armáde. Spomienka na 72. výročie Slovenského národného povstania je chvíľa, keď sa priamým, ešte žijúcim účastníkom obnovia spomienky na strastiplné dni prežité v slovenských horách pod Ďumbierom, Chabencom či Strečne. Spomienky na prebdené noci v Zemľankách pri partizánskych vatrách, keď museli čeliť presile nepriateľa, ale s pevným presadzatím konečného víťazstva nad fašistickým nepriateľom. Niektorí padli v tomto boji a zostali iba v našich spomienkach a srdciach svojich najbližších. Mnohí so svojimi újmami na zdraví či zraneniami prežili celý svoj život. Preto je pre nás, občanov Slovenskej republiky, dnes povinnosťou a cťou pripomenúť si pamiatku tých, ktorí sa dokázali vzoprieť zlu, totalite a bojovať za svoje ideály, podstúpiť utrpenie aj zomrieť. Bola to veľká chvíľa našej histórie. Odkázala nám: vážte si slobodu, stojte na strane pravdy a spravodlivosti a konajte odvážne. Nesmieme už dovoliť, aby ľudské srdcia zdivočeli, veď oni majú byť príbytkom lásky človeka k človeku. Len v mieri budeme môcť ďalej rozvíjať pokoj, pohodu a šťastie. Len v mieri budeme môcť spokojne pracovať a šťastne žiť. Česť ich pamiatke. Thank you.
Odkiaľ ste prišli a čo ste si pripravili pre návštevníkov Ďudiniec dneska? No keďže ja žijem v Banskej Bystrici, tak sme prišli z Banskej Bystrici a prišli sme na pozvanie pána Cmarku, pretože tu v Ďudinciach sú teraz oslavy Slovenského národného povstania. Aj v Banskej Bystrici sú, takže boli sme len na oslavách tam a teraz sme prišli sem. A čo vám prinášame? No už, keďže ja som v Horehronec, ľudová hudba tiež hrá len Horehron, tak sme vám doniesli tie horehronské ľudové pesničky. No, nejakých pár nových sme si zase pripravili a tak, takže možno, že to obecenstvo, čo už tu bolo, tak bude počuť niečo nové a tí, čo ešte tu neboli na nás, tak budú počuť za celú hodinku Horehron na spodaní mojom a ľudovej hudby Borievka. A ako sa vám pozdáva atmosféra tu na amfiteátri v meste Ďudince? No, tak atmosféra, tak títo domáci, keď chodia, tak je to veľmi dobre, pretože oni sú zžití s folklorom, poznajú aj tieto horehronské ľudové pesničky. No a keďže aj tí, čo prídu do Ďudinec na liečenie z mnohých krajov, zase len tí prídu, čo tú ľudovú pesničku milujú, takže vždy býva atmosféra dobrá. Ale ja si myslím, že to je všadeľ tak, pretože na vystúpenie, kde účinkujeme, stále prídu len tí, ktorí milujú horehronskú ľudovú pesničku. Tí, ktorí nemilujú, neprídu. Takže a tí, čo prídu a vždy prídu v hojnom počte, tak sa cítia dobre a aj spravia takú príjemnú atmosféru.